Ahojte priatelia, vítam vás opäť v relácii o slovenskej móde, šperkoch, módnych doplnkoch či topánkach s úžasnými a kreatívnymi slovenskými tvorcami. Dnes moje pozvanie prijala šperkárka, ale nie len to, ale aj mentorka a podporovateľka slovenskej tvorby Ľudská Valachovičová. Ľudská, ahoj. Ahoj, zdravím. Ahoj. Ľudská, tvoja energia je žiarivá, dynamická, temperamentná a také sú aj šperky, ktoré tvoríš. Tak nám prosím ťa prezrať príbeh, ako si začala s tvorením tejto unikátnej značky Lucid a ako sa preklopila do profesionálnej značky, ktorá vyrába takéto krásne šperky. Ďakujem krásne za úvod. A ja by som povedala na začiatok, že ja som od detstva vždy milovala tvoriť šperky, divadlo, tanec a jednoducho milovala som sa obliekať, šperkovať a tým, že vlastne sama som nosila veľké a výrazné šperky a veľmi ma inšpirovala už moja terajšia kamarátka, pretože ona hýrila rôznymi outfitmi, nádhernými tiež šperkami rôznej veľkosti, tvarov, farieb, úplne, že nádherne, hej, ku každému outfitu mala vždy iné. A ja som vždy hovorila, že jednoducho takéto šperky sa nedajú niekde kúpiť len tak v obchode. A preto vznikol tento nápad začať vyrábať alebo teda tvoriť šperky práve ženám na mieru k outfitom. No a ja som vlastne na začiatku, som to brala akoby hobby, hej. Bolo to roku 2018, kedy trvalo to asi 2 roky, kedy som to brala ako hobby, hej, ako mnohí tvorcovia, keď začínajú vlastne tvoriť. A ja som si po tých 2 rokoch povedala jednoducho, lebo vždy som chcela podnikať. A vždy som rozmýšľala, že čo. A tu práve bol ten potom nápad, som sa, môžem povedať, že nahnevala po tých 2 rokoch a povedala som si, že idem podnikať so šperkami, pretože ma to baví, náplňa. Našla som vlastne v sebe to životné poslanie v tejto tvorbe a jednoducho som si povedala, že idem jednoducho s týmto ďalej vlastne. Toto je veľmi dôležitý point, keď povieš, že si tak dobre naštvala. Podľa mňa toto je ten bod, kedy sa človek z tej komfortnej zóny dostane ďalej a ty si teda sa rozhodla vybudovať profesionálnu značku. Takže čo to znamená? Aké sú tie drobné procesy, čo všetko za tým stojí? Určite súhlasím, že za tým je jednoducho rozhodnutie, že idem teraz. A nakoľko som nemala nejaké povedomie o podnikaní, hej, vôbec som nevedela, ako podnikať, ako budovať tú značku alebo tú svoju hodnotu, tak prvé vlastne 2 roky to bolo len o tom, že som začala vyrábať len známym, hej, kamarátkam, priateľkám. Čiže organicky, áno. Hej, ono to odtiaľ vlastne začína, hej, aj každý tvorca, ktorý určite bude so mnou súhlasiť, že vlastne začína to od tých známych, rodiny, priateľov. A pokiaľ to chce už niekto ďalej posunúť, tak jednoducho už treba začať na tom pracovať iným spôsobom, hej, cez ten marketing, vzdelávanie. Ja som si vlastne našla počas môjho pôsobenia som prešla 3 mentormi. Boli to ženy, bol to aj muž a jednoducho oni ma učili podnikať, ako vlastne začať, hej, robiť ten marketing. Ja hlavne pôsobím online cez sociálne siete samozrejme. A hľadala som vždy aj príležitosti a možnosti jednak zviditeľňovania jednoducho toho marketingu, rôznych príležitostí, čo na začiatku bolo, že som napríklad tvorila šperky pre Miss Záhoria, pre finalistky. Hej, to bolo moje také prvé úspechy, ako to začalo. Začala som spolupracovať s fotografmi, vizážistami, svadobnými salónmi, pretože tu bola tá príležitosť krásne vlastne ukázať a profesionálne vlastne ďalej svetu do toho online vlastne tú moju tvorbu. Hej. A tie príležitosti prichádzali samé, alebo si to aktívne vyhľadávala ty? Súčasťou je aj aktívne vyhľadávanie, pretože ja hovorím vždy, keď niečo máme, snívame, máme nejaké tie ciele, tak jednoducho
potrebujeme vlastne za tým ísť a s tým vlastne súvisí aj vizualizácia. Nastaviť si nejaké tie ciele v tom podnikaní, pretože veľa tvorcov je takých, že jednoducho tvorí, áno, vyrobia nejaký výrobok, dajú ho na sociálne siete, len ukážu a to je všetko, tam to končí. Ale kde sú nejaké vízie, nejaké ciele, nejaké ďalšie tie kroky, nejaké to plánovanie, čo chcem vlastne dosiahnuť, nejaké krátkodobé plány, dlhodobé plány, čo chcem vlastne tento rok. Ja si vždy dám každý rok nejaký ten rok, ktorý vlastne chcem sa posunúť, čo vlastne chcem. A ako by som zadávala objednávku tomu vesmíru a vždy sa to udeje. A neviem ani niekedy, akým spôsobom a jednoducho to ide, pretože ja v to verím. Verím v tie sny, verím v tie ciele, verím v tú moju tvorbu s celou svojou dušou, srdcom, všetkým, verím jej. Už mi zimomriavky idú. Ono sa to aj hovorí, že keď si dokážeš predstaviť už tú situáciu v budúcnosti, tak vlastne ona sa už iba zrealizuje a ako by už iba je otázka času, kedy sa to zrealizuje. Takže myslím si, že keď ty máš toto pozitívne nastavenie na to a tešíš sa na to, teší ťa každý jeden krok tvorby, nie len ten samotný cieľ, tak samozrejme tá energia prúdi tak, ako má. No ale toto je veľmi inšpiratívne v tom, že ty okrem toho, že vyrábáš tieto krásne šperky, tak aj pomáhaš ďalším slovenským tvorcom. Ak sa nemýlim, tak ten tvoj program alebo koncept sa volá Magnetická tvorkyňa. Vieš nám to trošku priblížiť, o čo sa jedná? Určite, áno. Tým, že som vlastne už postupne tými rokmi dá sa povedať, že sa prepájala s rôznymi tvorcami a veľa mi ich písalo, že ich veľakrát inšpirujem, ako som dosiahla vlastne ten úspech a ten cieľ, že aj oni by chceli, sa tou tvorbou živiť alebo si tvoriť ďalší zdroj príjmu, pretože nevedia ako, tak ja som sa vlastne rozhodla, vytvoriť program Magnetická tvorkyňa a je to vlastne o tom magnetizme, že ja s tými tvorcami hľadám v tých ich výrobkoch taký ten magnet, aby vlastne zapadli do srdca tých svojich ideálnych klientov, aby nezapadali medzi ten šedý priemer. A vychádzaš pri tom z ich esencie alebo z tej unikátnosti ich tvorby? Áno, z tej ich esencie, to, čo tam môžeme vlastne vytvoriť, alebo čo by sme mohli tak akoby okoreniť, nejaké to unikum dať do tých výrobkov, aby sa odlišovali, aby neboli vlastne ako ďalších tisícky tvorcov a aby mohli sa vlastne odlišovať. A dôležité je to, ja ich chcem dostať z toho bodu, z toho hobby, ako ja som to mala kedy na začiatku, tá hobby tvorkyňa, aby sme sa dostali do miesta, práve tvoriť si ďalší zdroj príjmu, alebo mohli sa vlastne tou tvorbou živiť. Pretože nič nie je krásne, keď robíme vlastne to naše poslanie, keď tvoríme a čo nás vlastne naplňa a baví, sa zároveň tým živíme. Tým pádom, ako hovorím ja, nikdy nemusíme už pracovať, pretože robíme to, čo nás baví. Je to naše hobby a je to niečo krásne a ja vlastne ten handmade sen žijem. A toto chcem naučiť čo najviac tvorcov na tom Slovensku, aby išli, aby boli odvážni, aby si začali plniť tie svoje sny cez tú handmade tvorbu. Je to úžasné naozaj, lebo asi tá odvaha je taký ten bod, kedy človek, že zaváha a nevie sa dostať ako keby cez nejaké tie svoje prekážky, možno čo má v hlave, ale možno nám prezradíš aj tvoje, aké boli možno pre teba tie tvoje vnútorné výzvy, aké omyly si zažívala, ako si nastavovala ty ekonomiku, aké boli úskalia, akí boli tvoji zákazníci prví, či si mala spätné väzby, dobré, zlé, ako ťa toto posúvalo ďalej? No, ja keď som začínala tvoriť, vlastne tie prvé 2 roky, mne sa paradoxne ako nejako spôsobom nedarilo, Ja som mala náušnice kedy za veľmi nízku hodnotu, 20 €. A som išla vlastne do svojho prvého mentoringu, tak som zistila vlastne, že idem do minusu. A toto veľakrát sa stáva u tvorcov, že predávajú nejaké tie handmade výrobky alebo tú tvorbu za 3 €, za 10 €. Vlastne, že si nevážia tej svojej hodnoty. Ja som vlastne pochopila tú hodnotu tej tvorby, tak vtedy vlastne mi prišlo, že áno, veď ja nemôžem mať náušnice, aby som sa s tým aj uživila za 20 €. Koľko by som ich vlastne musela vyrobiť? Veď my nie sme, treba si toto uvedomiť, nie sme strojová výroba, My sme
niečo iné, niečo unikátne. Tá ručná tvorba je niečo jedinečné a my dokážeme za ten mesiac vyrobiť určitý počet kusov vlastne tej tvorby alebo tých výrobkov. A čiže ono vlastne tu nastáva vlastne tým pádom to plánovanie, pozrieť si vlastne to svoje cash flow, koľko vlastne ja chcem za mesiac zarobiť a v rámci toho, koľko ja viem vyrobiť výrobkov, tak toľko vlastne musí stať aj moja tvorba. Hej, pretože aj známe luxusné značky, či už sú to Louis Vuitton, Chanel, tak tiež, hej, dobrí tvorcovia alebo značky nemajú lacné výrobky, si povedzme, hej. A za tým je množstvo práce. Tá cena nie je len samotná výroba. A toto učím aj ďalej tých tvorcov. Hej. Nie je tam len čas tej výroby a len čas vlastne alebo suma tých nákladov, ale tam je o mnoho viacej. Keď už podnikáš, potrebuješ robiť rôzne, máš výdaje, hej, odvody, potom venuješ čas tomu marketingu. A to je práve, keď si predstavíš, že nejaký ten vrchol toho ľadovca a čo sa skrýva pod tým, tak to je práve tie všetky činnosti, fotenie, objednávanie materiálu. Tam je veľa pokusov, omylov, hej, za tie roky, čo vlastne aj pokazíš nejakú tú tvorbu, vyhodíš množstvo času, množstvo vzdelávania, hej, a samozrejme aj náklady, či už okolo toho podnikania na materiál. A toto sú všetky tie činnosti, ktoré si treba uvedomiť, ktoré musia byť odrazené práve v tej cene toho výrobku. Že nie je to len samotný výrobok, materiál a ten čas tej výroby. Ale ďalších x veľa činností, napríklad aj také ísť na poštu, hej, alebo delegovať prácu. Ak máš nejaký aj už tým, hej, potrebuješ vyplatiť napríklad tú asistentku a tak ďalej. Takže ono je toho ozaj veľmi veľa, účtovničku, hej, a nejaké ďalšie okolo toho veci. Áno, programy. Áno. Je to ako keby máš vlastnú firmu doma so všetkými týmito mikroprocesmi, takže všetko to musí byť odrazené v tej koncovej cene, napríklad jedných náušníc, aby tá ekonomika bola motivujúca, aby človek dlhodobo nešiel do frustrácie a vyhorenia a aby si možno aj vedel nastaviť nejaký životný balans v rámci rodiny a fungovania. A kto sú potom tí tvoji väčšinou tvorcovia, ktorí sa ti prihlásia? Sú to mamičky, ktoré prejdú z nejakých korporátov a už sa nechcú vracať? Kto sú to za ľudia, ktorých ty mentoruješ? Áno, sú to aj mamičky, napríklad, ktoré vlastne sú na materskej a už sa presne nechcú napríklad vrátiť do tej práce, alebo sú to už aj rozbehnuté tvorkyne, ktoré chcú vlastne posunúť to podnikanie alebo tú svoju handmade tvorbu úplne na iný level. Hej? Že možno áno, predáva sa im, že dokážu predať, ale nevedia si nastaviť napríklad tú cenotvorbu. Hej? Nevedia cenotvorbu, nevedia sa možno spropagovať, nevedia sa dostať ďalej, že uviaznú možno na nejaký pomyselný ten strop a nevedia sa ďalej vlastne posunúť. Hej? Čiže sú to aj také tvorkyne a sú to vlastne aj nejaké pokročile, ktoré aj už sa živia napríklad tou tvorbou, ale zase chcú ísť ešte ďalej. Hej? A s čím sa najčastejšie stretáva? Že sa podhodnocujú ľudia, dávajú si nízke ceny, alebo sa boja robiť marketing. Čo sú tie najväčšie úskalia? Určite, presne tieto veci, ako hovoríš, je to jedna z vypýtať si tú cenu, hej? S takou malou dušičkou, keď aj sa bavíme, s tvorkyňami si pýtajú práve za tú cenu. A ja ich práve učím v tomto mentoringu, aby si vstupovali do tej svojej hodnoty a do tej ceny, aby si to dokázali vypýtať. Ak to nejde napríklad hneď, existuje také, že postupné navýšenie ceny, cenotvorby, čiže ja ich učím postupne kalkulovať, vyrátať si tú cenu, hej, urobiť si to cash flow a oni vlastne zrazu vidia tú realitu. Koľko vlastne a zistia veľakrát, že ja som vlastne v mínuse a vlastne ani sa to neoplatí potom vyrábať, si povedzme na rovinu, hej, keď to je podhodnotené. Oni si možno myslia, ako sú veľa v pluse, ale vlastne na záver, alebo na základe reálne, keď zoberieme tú kalkulačku, ideme to rátať, tak zistia, že vlastne áno, veď tento výrobok musí stať toľko a toľko. Hej? Okrem iného, pretože tým, že vlastne tvoríme, to je jedna akoby čas, že baví nás to, naplňa, dávame tam tú svoju lásku, energiu, dávame tam vlastne do toho všetko. Ale to je jedna vec, výrobok vyrobiť, ale druhá je ho vlastne predať. Hej, stať si za tou hodnotou a budovať vlastne tú značku.
No a ešte si sa tam pýtala vlastne, ako to možno sklbiť, čo sa týka možno s tou rodinou. Tak veľmi dôležitý je time management. Hej, si to jednoducho takisto naplánovať. Urobíte podstatné veci. Dôležité je v tom podnikaní alebo v tej tvorbe jednak mojou vlastnosťou veľmi dobrou je vytrvalosť. Hej, to jednoducho ja mám. Nepoznám veľmi málo ľudí alebo veľmi málo tvorcov poznám, ktorí sú vytrvalí, hej, v tom, že povedia si, idú nejakú určitú dobu, povedia si, no mesiac, dva, idem zdieľať, idem pracovať na tom a s týmto práve pracujem aj ďalej, aby boli vytrvalí na tej ceste, pretože je to určitý proces. Nedá sa stať značkou alebo úspešnou tvorkyňou z večera do rána. Hej, je to proces, je to presne tie malé kroky potom vedú práve k tým veľkým veciam, ale je to dlhodobejšie. Hej, nie je to proste behom týždňa, mesiaca, pol roka, že sa stanem slavnou tvorkyňou alebo úspešnou. Áno, a toto je možno to, že pre mňa je to taká trošku cesta pokory, lebo tieto dievčie práce nikto nevidí a nie sú to wow, nie sú vo svetlách reflektorov, ale myslím, že každý úspešný človek je presne vytrvalý a je to veľmi dôležité zdôrazniť, lebo ľudia na sociálnych sieťach si myslia, že za noc budú slávni, úspešní, ale nevidia, čo všetko je za tým. A presne toto by sme mali učiť nielen tvorcov, ale myslím už aj naše deti v školách, že naozaj, keď sa chcú stať úspešným, aby to bolo udržateľné, hodnotné a kvalitné, tak treba ísť krok po kroku a ako keby s takou pokorou vnútornou k tomu pristupovať, že aj toto sú tie dôležité ako keby procesy v tej tvorbe. Že o tomto sa až tak ako keby nehovorí. A čo si myslíš, čo je taký dobrý tréning na tú vytrvalosť, alebo prečo to ľudia v sebe nemajú? Prvé je vlastne rozhodnúť sa, hej. Druhé je presne tá vytrvalosť. A prečo to nemajú? Možno nemajú také silné prečo. Taký ten silný motor, taký zapálený, hej. Že do toho ako ja. Ja som od začiatku vlastne do tej tvorby zapálená, hej. Ja som si jednoducho povedala, že jednoducho ja to milujem robiť, milujem tvoriť, som do toho zapálená, ako som spomínala, svojou celým srdcom, dušou, hej. A jednoducho ja už mám aj tie vízie, a toto aj v tej magnetickej tvorkyni robíme spolu tie ciele, vízie, aby keď staneme vlastne to každé ráno sa pozreli, či už na takú tú mapu úspechu, je to niečo ako vision board, ale sú tam aj konkrétne činnosti a kroky, ako sa vlastne dostať tým cieľom. Toto je veľmi dôležité, pretože známi nejakí tí koučovia toto presne neučia. Oni učia nejaký vision board, hej, že urob si nejakú tú nástenku snov a cieľov. Ale keď budeme sedieť, hej, tak na ako to realizovať? Pozerať sa na to, tak jednoducho k tomu asi cieľu neprídeme, ale presne ja učím to dôležité, ako sa vlastne dostať tým cieľom, aké činnosti robiť a s tým súvisí práve tá konzistencia. Každý jeden deň robiť veci konzistentne. Áno, sú za tým aj stratégie, ale keď sa prepojí stratégia, konzistentnosť, vytrvalosť, tak tam nie je možné neúspieť, hej, by som povedala. Takže toto je niečo, že tá vytrvalosť je to, prečo to nemajú, že nemajú dostatočne silné, prečo to robia. Prečo tvorím to, čo tvorím. Čo tým chcem dokázať svetu, sebe. Na čo majú slúžiť tie moje výrobky, v čom im pomôžu. Hej? Pretože ja učím nepredávať výrobky, ale ja predávam príbeh, tú hodnotu. Predávame to, s čím vlastne, alebo na čo tie výrobky tým ľuďom poslúžia, hej? Alebo čo vďaka nim dosiahnu, aký pocit. Ľudská, a preto by ma aj zaujímal tvoj názor, čo si myslíš o tom, prečo by sme mali my podporovať tú slovenskú tvorbu. Vieme tam vyzdvihnúť kvalitu, personalizáciu a možno aj ekológiu tých produktov, že nejdú cez pol sveta, že prečo, v čom vidíš ty význam, prečo by sme mali pozdvihnúť tú slovenskú ako keby ekonomiku a kupovať si navzájom slovenské produkty? Určite súhlasím, pretože zo zahraničia alebo z Číny alebo v tých obchodoch je tisícky rovnakých výrobkov. Hej? Sú to strojové
vyrábané všetko výrobky a jednoducho nevidím za nich nejakú hodnotu, hej, alebo nejaký príbeh. Ale práve tá slovenská tvorba, je to vyrábané rukou. Čiže je tam tá kvalita, je tam ten materiál použitý, hej. Častokrát je to na mieru robené, pretože to, čo vyrobíš rukami, alebo čo sa týka napríklad šperkov, náušnic, také nekúpiš jednoducho v obchode. Nekúpiš ich presne k typu tváre. Hej, keď to potrebuješ vlastne dotvoriť si aj outfit, tak jednoducho ja ti to viem urobiť na mieru. A toto sú vlastne tá slovenská tvorba. Presne je to, že je to robené na mieru. Je tam tá energia toho človeka, esencia, tá láska. Hej, prechádza to proste cez toho človeka. A to musím aj ja povedať, že keď si dám niečo, čo je takto ručne robené, nech je to čokoľvek, či je to kabelka, tričko, doplnok, to je jedno, tak vždy, keď si to dám, tak mám z toho takú inú radosť, takú ako by to žilo nejakou svojou energiou. A ešte určite aj ten pocit, hej, že presne, ten mám pocit niečo je iný. Jedinečné, výnimočné, ručne robené a je to len pre mňa. Hej, to nenájdeš na ďalších tisíckach žien, hej. Takže v tom je tá odlišnosť, strojové výrobky a ručne robené. Preto tá slovenská tvorba je krásna, hej? Je špecifická a jedinečná. A sú na Slovensku aj nejaké kurzy, kde sa toto dá naučiť? Že napríklad taký šperkár, keď to nevyštuduje, tak sa to vie niekde dovzdelávať? Tak určite. Ja som napríklad vytvorila kurzy 4 modelov šperkov, kde si vlastne ženy môžu ísť so mnou vyrobiť konkrétne modely. A tým pádom vlastne sa naučia akoby novú zručnosť, vedia si vytvoriť šperky na každý deň v inej farbe, vedia si ďalej predať napríklad, hej. Čiže je tam množstvo ďalších benefitov a okrem toho ja som aj vytvorila mentoring výroby, kde vlastne učím aj ženy vyrábať vlastne šperky, ako sa vrstvia, celú tú techniku lepenia, hej, pretože aj tu sú vlastne zákulisia a odovzdávam vlastne celé to svoje know-how, tak to na podnose, že nemusia nič vyhľadávať, ušetria 8 rokov času, peňazí, hej, pretože a ja som sa popálila množstvo materiálu, že som si kúpila a nebol použiteľný. Hej, napríklad kamienky popraskali, čiže sú absolútne napríklad niektorý materiál je nepoužiteľný. Čiže ja už viem, ktoré kupovať, ktoré nekupovať. Hej, ako tú máš techniku. svoj dodávateľov. Takisto lepidlá, presne niektoré môžu zažltnúť, niektoré sa roztekajú, čiže už presne viem, ktoré sú vhodné, napríklad lepidlá, hej, s touto technikou lepenia šperkov a takisto aj akým veciam sa majú vyhýbať, hej, po prípade, aby sa nerozpadlo napríklad zapínanie alebo strapce, ako to vlastne upevniť cez ten spojovací materiál. Čiže odovzdávam celé to know-how, čiže môžu sa u mňa, alebo ktoré ženy rozmýšľajú, že chcú sa naučiť vyrábať šperky, tak je u mňa možnosť sa aj takto vlastne to naučiť. Mám to vlastne online, tieto kurzy všetky, čiže ja im dám vlastne prístupy a majú to pekne v príručkách a môžu ísť krok za krokom. A ja som vlastne aj tam k dispozícii, čiže ak majú nejaké otázky, tak môžu sa pýtať. Veľmi rada odpoviem, pokiaľ je niečo nejasné. To je výborné, lebo myslím, že týmto ušetria veľmi veľa času. Tých tvojich skúseností, pádov, omylov. Ano. Nemusia si to hľadať, dohľadávať, skúšať, ale vlastne im vysvetlíš presne, ako sa tvoria takéto krásne šperky a okrem toho aj ako potom tie produkty môžu zmarketingovať a predať. Aj ty tvoríš, Ľudská, vlastne šperky, citujem, s príbehom a dušou, teda na mieru. A čo najčastejšie ako keby tie zákazníčky chcú, že napríklad na svadbu, na plesy, alebo sú to aj zákazky pri nejaké tanečné súbory? Ja mám teda také primárne 3 kolekcie. Je to vlastne Luxury Collection. To sú šperky, ktoré vlastne vyrábam vo viacerých kusov. Či už to môžu byť presne, ako hovoríš, svadobné, hej, alebo plesové, alebo priamo k nejakému outfitu navrhnuté.
A hlavne, čo je, takisto mám unikum v šperkoch a ja vlastne do svojich šperkov vkladám kamienok z Himalajskej jaskyne, ktorý je so ženami energeticky prepojený a je to vlastne kamienok jedinečnosti, atraktivity a žiarivosti a preto tieto vlastnosti zvyšujú ich. Hej? Čiže to je taká prvá kolekcia. No a presne ako hovoríš, ja mám potom ďalšiu kolekciu a som jediná vlastne na Slovensku, v Čechách a zahraničí, ktorá tvorí takéto šperky. Volá sa to Fusion Jewelry. Sú to šperky prepojené s príbehom, odkazom a osobnosťou danej majiteľky. A tieto šperky, najmä teda náušnice, sú jedny jediné na svete presne tak ako ona. A robím na ne vlastne online konzultáciu, čiže sa takto online stretneme. Ja sa pozerám aj na typ tváre, pretože prvé, čo je, vlastne tak si každý človek všimne tvoju krásnu pôvabnú tvár. A záleží, aký máš typ tváre, tak podľa toho ja vlastne potom tvorím aj tie náušnice, tie šperky, čiže na tej konzultácii pozerám aj na tvár, akú máš, to, čo chceme, aby sme dali do popredia, to, čo nechceme, aby sme vlastne potlačili. Zároveň keď s nimi konzultujem, tak mám aj nejaké otázočky nachystané a ideme do hĺbky kľudne toho života, toho príbehu, pretože ja hovorím, že každý človek, každá žena má nejaký ten príbeh už za sebou životný a vlastne začneme sa o ňom rozprávať, veľakrát k nemu prídeme a ja vlastne potom na základe tej konzultácie robím návrhy, čiže kde im aj nahrám k tomu hlasové správy, prečo som ich tak navrhla, veľkosť, tvár, farby. Ja ich viem aj prepojiť so znamením zverokruhu, pretože každé znamenie má svoju farbu a každá farba má svoj význam. A jednoducho potom si to odsúhlasíme, ja im to k tomu nahrám. Veľa žien mi nahráva spätné väzby, ako môj zimomriavky, ako som to vystihla. Hej, ja to veľakrát prepájam, či už cez tie kamienky a tak ďalej. A pýtam sa hlavne aj, v čom chcú vlastne podporiť tie ženy, hej, pretože... Ako v akých témach? Áno. Životných? Hej, životných napríklad. Niektoré ženy milujú nejakú aj, ja veľmi rada vkladám aj nejakú symboly, nejakú tú symboliku, hej. Niektoré majú radi napríklad nekonečno, alebo napríklad nejakých hadov a toto jednoducho nekúpiš v tom obchode, hej. To vieš vyrobiť len takto na mieru. A tým, že keď si tá žena dá takýto šperk, tak potom presne vie, kým je, čo má na seba, čo tie náušnice majú, aký význam, akú symboliku, hej, čo má na sebe, aký príbeh vlastne nesú. A vyjadrujem tam rôzne, jedné z nich, pokiaľ môžem kľudne aj ukázať. Ja som si zobrala vlastne na ukážku. Toto sú vlastne moje Fusion Jewelry, hej. Tak nám môžeš opísať. Ja milujem vlastne srdce, mám rada akoby lásku, či už sebalásku, alebo dávať lásku tým ostatným, pretože všetko začína od tej sebalásky. Keď máme radi my seba, tak potom sa to odráža aj ďalej. No a ja som si tu vlastne vytvorila takéto ruky, čiže sú to ruky jednak moje, akoby toho handmade tvorcu, hej, pretože milujem akoby tie ruky, lebo všetko to začína tými rukami. A keby som nemala zdravé ruky, tak jednoducho nemôžem fungovať. A sú to zároveň aj ruky takej tej milujúcej matky, pretože milujem vlastne svoju rodinu. Tak tie ruky ďalej aj symbolizujú tú lásku k tej rodine. Hej, tie dlane, tá ruka a je tam vlastne to srdce. Tady sú 3 srdiečka, 2 deti, môj muž, napríklad takto krásne akoby vyjadrené. Hej, a toto sú kamienky, vlastne zapínanie a toto je taký príbeh každej ženy, ktorej vlastne tvorím ten príbeh. Čiže dá sa to takto krásne vlastne opísať, hej. A to srdce okolo vlastne po obvode zase sú ďalšie tie príbehy moje životné, čo sa mi vlastne udiali na tej ceste. Takže takto by som napríklad opísala tie svoje, hej, Fusion Jewelry. Krásne. A tie otázky, ktoré dávaš klientkám, sú intuitívne, alebo vieš ty ich tak načítať? Lebo toto už mi príde ako trošku taký transformačný šperk. Že naozaj to pracuje niekde v zákulisí a v tom podvedomí asi aj s nejakými našimi procesmi, ktoré v nás prebiehajú a ty to tak zrejme vytiahneš von a podporíš tú ženu, ak to správne Ja si to tak načítam, tú klientku na základe toho hovoru, alebo teda rozhovoru, tej online konzultácie a bavíme sa aj o tom, čo by chcela, v čom by chcela vlastne podporiť. Ja tým, že chcem podporiť tú svoje tie ruky, hej, tú tvorbu, tú energiu tých rúk, tak tam mám práve tie ruky. A vlastne pýtam sa aj na nejaké tie obľúbené napríklad farby, hej, čo má rada, možno akými tvármi ona rezonuje. Hej, aby som aj vedela, akoby ten jej pohľad, aké má rada tie symboly, alebo čo
čo by tam chcela napríklad vyjadriť v tých šperkoch. A ako toto všetko ty vieš zlúčiť? Si spomínala, že máš 2 detičky, manžela a mám pocit, že robíš toho veľmi, veľmi veľa. Jednak ťa to baví, ale vieš to teda si tak pekne zlúčiť s tým životom, aby si sa teda venovala aj sebe, aj rodine, aj svojej práci? Súhlasím, inak veľmi dôležitá je rovnováha, lebo veľakrát sa stretávam aj s tvorcami, že nič nestíhajú, hej? Že povedia, a ja na to nemám čas, a ja nemám čas propagovať to na tých sociálnych sieťach a mne to nevíde a tak ďalej. Áno, zo začiatku je to veľmi náročné, pretože ja odporúčam, ja som začínala popri práci, hej? Ja ani neodporúčam začať sa živiť tou tvorbou, pokiaľ si ten samotný tvorca nevie pokryť prvý stupeň príjmu, čiže to sú vlastne tie životné náklady, hej? Čiže ja som to rozbiehala aj odporúčam vlastne popri práci toto všetko rozbiehať. A možno na začiatku je to ten tlak. No a tuto to je náročné práve, lebo ideš 8 hodín a potom vlastne prídeš z tej práce ako ja. Ja som mala vtedy v tej dobe, alebo v súčasnosti jedno teda dieťa a musela som sa mu venovať. Čiže ja som si to rozhodila. Treba je veľmi dôležitý time management a ten, jak by som povedala, žiť v tej rovnováhe. Na začiatku určite musíš zabrať, hej, pretože tie začiatky sú najťažšie. Dáš mi určite za pravdu, aby človek prerazil, tak tie začiatky jednoducho na tom treba makať. A je to, áno, zo začiatku to bola aj obeta, hej, jednoducho, že prišla som z tej práce, išla som vyrábať, išla som do tých mentoringov napríklad, vzdelávala som sa, vypracovávala som si tie veci, jednoducho treba som si našla na to ten čas. Už keď mám 2 deti, je to už náročnejšie, ale tým, že u mňa to bol taký prirodzený proces prejsť na tú tvorbu, na to podnikanie. Už živnosť mám teda veľmi dlho, aj popri práci, ale u mňa to prišlo tak akože, tak plynulo to, hej, že pracovala som, popri práci som to rozbiehala. A veľakrát aj na úkor rodiny, áno, bolo to na začiatku náročné, ale potom, keď človek akoby zaberie a už to rozbehne vlastne, pretože ty keď rozbehneš už tú snehovú gulu, ona už nejde zastaviť. Takisto je aj to s vlakom, hej. Keď rozbehneš ten vlak, on už sa nedá jednoducho zastaviť. Ono už to, hej, to už by si potom nemohla dlho nič robiť, aby to malo nejakú tú dojazdovú dráhu, ale to je presne o to. A už len potom vytrvať a ísť plynulo. A tým, že vlastne to rozbehneš, tak potom samozrejme bez pomoci muža a babky by to nešlo. Hej, samozrejme pomôže mi aj rodina, pretože ja v súčasnosti som aj na rodičovskom. Mám ešte jednu dcerku malú, čiže v septembri teraz ide do škôlky a snažím sa to robiť v rovnováhe. Čiže urobím si time management, urobím si svoje priority. Hej, toto je veľmi dôležité, ktoré chcem urobiť každý deň ako tvorca. Čo chcem urobiť preto svoje podnikanie. Hej. Čiže tam spadá vlastne napríklad ten marketing, hej, zviditeľňovanie, budovanie vlastne aj tej komunity, nových sledovateľov, hej, nových divákov na tých sociálnych sieťach. A čo sa stane vtedy, prepáč, že ťa prerušujem, ale možno toto mnohí majú s týmto problém, že úžasné veci vyrábajú. Naozaj, že úžasné, krásne, kreatívne, že keby išli hoci kde do sveta, nemuseli by sa za to hanbiť. Ale sú introvertní. A nechcú dávať tú svoju tvár na tie sociálne siete. Nevedia natáčať, alebo nechcú, naozaj je to ich neprirodzená poloha. Funguje niečo u nás ako taká spolupráca, že máme tu nejakých produktových manažérov pre týchto slovenských tvorcov alebo takýchto lokálnych marketérov, ktorí sa vyslovene zameriavajú na slovenské malé startupy. Je tu niečo také, kde by si ten človek niekoho takéhoto našiel? No, vieš čo, práve je to v tom mojom programe Magnetická tvorkyňa. Mám aj také tréningy, kde vlastne viem previesť tým procesom, hej, takouto transformáciou z toho bodu, kde vlastne sa ich veľakrát pýtam od 1 do 10, ako by vlastne nejakým spôsobom popísali, kde sú, na akej hranici toho ísť možno s tou kožou na trh so sebou, hej. A potom vlastne s nimi pracujem a na základe je to taký koučovací tréning, kde sa ich vlastne pýtam a oni sami vlastne si odpovedajú, veľakrát prídu na to sami, že vlastne je to veľmi dôležité, je to súčasť vlastne toho podnikania, toho marketingu. A potom je to o tom tréningu, hej. Ja takisto, keď som začínala, išla som vlastne na tú kameru, na
natáčať videá, robiť nejaké rozhovory. Tiež to bolo pre mňa, je to na začiatku nekomfort a to je presne vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny, urobiť niečo iné, ako som robila doteraz. A možno aj tak prijať sa s tými chybami, že tie prijať chyby sa, sú iba úžasné skúsenosti, ktoré nás posunú ďalej. A presne, dneska toto funguje, tá autentickosť, hej, tá prírodzenosť, toto je to najlepšie. Pretože my keď ukazujeme tým ľuďom, tým našim zákazníkom, tým potenciálnym, tú svoju autentickosť, tú prírodzenosť, tak oni presne my ich pritiahneme vlastne ako osoba, ako tvorca a niekedy si veľakrát to kúpia práve tie výrobky kvôli nám, hej? Ani nie niekedy kvôli samotnému výrobku, ale kvôli tej našej osobnosti. Takže robím také transformačné tréningy, taký coaching, kde vlastne týmto prevediem. A veľakrát sa potom dostaneme tej hranice, možno z tej 6-7 práve na tú 10, kedy naberú tú odvahu a idú do toho. A toto možno odlišuje tých tvorcov, prečo u niekoho nakupujú a nie, lebo ten klient alebo ten zákazník teda ide za tým energiou toho, kto to vlastne vyrába. To je to dôležité. A dôležité sú 3 veci, ktoré si všímajú tí naši potenciálni zákazníci. Ako si vás spájajú? Je to naša tvár, výrobok a je to meno, priezvisko. Preto ja neodporúčam veľakrát sa skovávať za nejakou značkou, za nejakým logom, za nejakým výrobkom, za nejakou kvetinkou. Veľmi často si všímam na sociálnych sieťach, že tvorcovia majú v profilovej fotke nejaký ten výrobok alebo nejakú fotku, skrývajú sa. Ale tí ľudia to od nich nekúpia práve preto, lebo nevidia, kto je za tou tvorbou. Ľudia sú zvedaví, kto to vyrába, kto to je, ako vyzerá ten človek. Hej? Ako si žije možno, zdieľať. A existuje práve takých 9 okruhov alebo tém, kde vlastne učím tvorcov, ako sa prezentovať. Hej? A na základe tohto je to úplne jednoduché. Veľakrát ono stačí len ísť prirodzene, autenticky. Ukazovať to, čo robím, či už zákulisí, alebo čokoľvek, hej, aké mám hodnoty. A veľakrát potom tí ľudia idú práve za tými hodnotami toho daného človeka. A určite je to taký aj návrat do trošku takých pôvodných hodnôt, nie? Keď sme žili tak viac komunitne, tak ten vyrábal toto, vedel si o ňom celý príbeh, vedel si, ako to vyrába, no tak tam si to išiel kúpiť, tam si išiel si topánky na mieru, že toto v tom také... Je v tom niečo také unikátne, že naozaj sa spájame ako keby potom s tou energiou toho druhého, vážime si ho, vieme, čo robí, vieme, ako to robí a vieme, čo si hlavne ideme kúpiť. Presne tak, z akého možno materiálu. A zároveň ich aj vzdelávame, edukujeme, pretože môjim zámerom alebo cieľom je vlastne učiť ženy nosiť tie šperky. Hej? Ako ich nosiť? Prečo? Pretože existuje aj energia obliekania a šperkov, pretože mnohé presne chodia podnikateľky alebo manažérky, ženy, ktoré milujú spoločnosť, chodia sa zabávať. Presne tieto ženy chodia za mnou, že chcú vyrobiť takéto šperky na mieru. Hej? Pretože chcú mať tú energiu tých šperkov, toho obliekania. Ja hovorím, že nie je jedno, čo máš na sebe, a či už to je, čo sa týka outfitu, alebo tých šperkov, pretože to je to, čo si človek na tebe všimne. A veľakrát aj napríklad dám príklad, veľmi dôležitú rolu alebo úlohu hrajú farby. To, ako si dáš, napríklad keď chceš uzatvoriť obchod, je dôležité si dať takúto a takúto farbu, hej? Pretože to evokuje toho človeka vlastne ku zatvoreniu napríklad toho obchodu, alebo keď máš aj doma interiér, čokoľvek, obrazy, stenu, vždy máš nejaké tie farby, ktoré vlastne evokujú v tom danom prostredí alebo okolo vlastne, čo chceš, ako to na teba pôsobí, hej? Či už atmosféra, či už nejaká, hej, presne ako čo chceš, nejaký ten cieľ. Čiže cez tie šperky, cez to obliekanie, cez tie farby vieš vlastne dosiahnuť ten zámer, ktorý chceš. Veľakrát. No ja už sa neviem dočkať. Poď nám prosím ťa ukázať nejaké tie tvoje šperky, ktoré tu máme. Ja aj mám na sebe teda krásne, tak to vám ukážem do kamery. Šperky od Lucid. Správne to vyslovujem? Je to z tvojho mena, predpokladám, tá značka. A tvoríš teda aké? Že aj luxusné šperky tvoríš, aj takéto, môžem ako keby na kameru ukázať. Krásne letné, toto si viem úplne predstaviť, nejaké plážové šatočky a takéto krásne, ako keby strapčeky. Alebo možno potom niečo také
odvážnejšie. Zlatky napríklad, hej. To si viem presne áno a predstaviť, že úplne jednoduché šatočky a toto dokáže absolútne zvýrazniť celú tú ženu, outfit, krásu, vyzdvihnúť jej ženskosť, krásu. Alebo brošnička napríklad. Brošnička, dobre, ukážeme. No, presne. Jednoduché sačko, svetrík, človek si to takto pripne a už sa hneď rozžiari. Áno, to je toto rozžiarenie, že my naozaj, a my ženy sa máme radi paradiť, čo si budeme hovoriť, ale niekedy sa možno hanbíme si dať niečo také veľkolepé. Potom tu možno máme také minimalistickejšie. Ja aj tvorím teda minimalistické šperky, pretože nie každá žena má rada veľké, odvážne, hej. Čiže ja aj, čo sa týka spájania napríklad komponentov, tak pekne vlastne napríklad idem aj do takého minimalizmu. A potom tu máme také extravagantnejšie, ktoré si tvorila pre nejakú modnú prehliadku. Ja som robila, hej, čiže moja cesta možno od Miss Záhoria pokračovala potom ďalej do rozhovoru vlastne do Záhoráku, čiže tuto som vlastne robila môj prvý rozhovor. Potom vlastne som sa dostala a toto je moje také asi najväčšie, môj cieľ, alebo sen, čo som si spojila, sa stať vlastne novou tvárou módnej scény na Bratislavských módnych dňoch, čo je najprestížnejšia módna prehliadka na Slovensku. A tu som práve, tá téma bola na krásnom modrom Dunaji, čiže ja som tvorila takúto krásnu masku majestátnu. Áno, my si to ukážeme aj na detail, ale môžeš nám o tom teda porozprávať. K tomu som vlastne tvorila aj tento náhrdelník, ktorý máš na sebe. Čiže tam je napríklad vyjadrený príbeh, začiatok toho Dunaja, kde vlastne začal, potom to pokračovalo takou budovou v Budapešti na pobreží toho Dunaja a končí vlastne tá tretia časť toho náhrdelníku, ako vlastne už Dunaj vyviera do toho Čierneho mora, kde vlastne končí, je to prepojený takým vlastne majakom. Čiže ja som dala do toho takýto krásny príbeh do toho náhrdelníku. Tuto je tiež vlastne taký modrý náhrdelník. Ja som to tvorila aj do takého modrého kráľovskej farieb tyrkysovej, ako vlastne tá voda vlastne odráža, alebo slnko odráža tú vodu, tak sa lesknú vlastne aj tieto šperky. Ako dlho ti trvá výroba šperku? Alebo môžeš povedať, ako najdlhšie si vytvárala nejaký šperk? Lebo ja tam vidím nejaké modely, ktoré naozaj vyzerajú, aspoň ja by som ich tvorila až mesiac. No, nedá sa to povedať, že koľko, lebo je to vždycky na určitý časový úsek, že každý deň urobím niečo, hej. Ale čo si pamätám, že som si tak raz stopovala, a to je práve tá tretia kolekcia z kolekcie Brilliance. Brilliance je kolekcia, ktorú tvorím z takých, ktorú mám aj vlastne na sebe, z takých kryštál kamienkov a tam vkladám ozaj jeden kamienok po druhom, hej. A ich vlastne veľakrát vrstvím a tie jedny boli také celkom veľké, mi trvali 12 hodín vyrobiť. Čiže to bolo celkom dosť, ale nebolo to akoby v kuse, ale v priebehu niekoľko dní. Čiže nedá sa úplne akoby presne povedať, že aký šperk koľko tvorím. Niektorý trvá menej, niektorý trvá dlhšie ako ktorý. Hej. Ani to nestopujem, priznám sa. Čiže nedá sa povedať, ale je to určite niekoľko hodín práce. Čiže od samotnej výroby cez nejaký ten návrh až po konečné balenie je to niekoľko hodín práce jednoducho. A sú tu zákazníci ochotní teda zaplatiť za takéto unikátne kúsky? Určite áno, pretože je to niečo jedinečné, unikátne a nekúpia to jednoducho v obchode, hej. A keď človek chce niečo na mieru vyrobiť, tá žena, tak jednoducho je ochotná za to zaplatiť, lebo je to niečo unikátne a tým, že do toho aj vkladám kamienok z Himalajskej jaskyne, taký vlastne aj podporuje energeticky tie ženy. A mnohokrát mi ženy píšu, a toto je to najviac pre mňa, tá spätná väzba, kedy mi, až mám zimomriavky veľakrát, mi dávajú tú spätnú väzbu, že wow, ja keď si ich dám na seba, tak to proste cítim, hej, tú energiu. Keď si ich dám na seba, jednu som mala aj takú klientku dokonca, ktorá si našla aj muža, manžela, ktorého si zobrala. Teraz si budú všetky slobodné ženy kupovať? Tak v priebehu, lebo sme tam dávali taký ten zámer, že vlastne na podporu tej ženskosti a na to, aby si pritiahla teda správneho partnera v úvozovkách.
A ona mi fakt ozaj po nejakých pár týždňoch písala, že si našla muža, dokonca, že si ho aj zobrala, keď začala tie šperky nosiť. Takže sú tam ozaj krásne príbehy v tých šperkoch, náušniciach, veľakrát aj silné, kde išlo veľakrát aj o život, hej. Že bola jedna majiteľka šperku napríklad v kóme, čiže ja som to vyrobila tak, že to srdce som tam dala som tam bitie toho srdca, hej, napríklad vyslovene. Vlastne som vymodelovala, takže veľakrát robím také, že na mieru. Teraz som robila naposledy šperky so symbolom Ikigai, hej, jednej podnikateľke, čiže a tie ženy jednoducho to podporujú, tie šperky a cítia to. Mala si ty niekedy zaváhanie pri tvojej tvorbe? Niekedy, keď si myslela, že nebudeš v tom pokračovať? Alebo bol tam nejaký takýto zlomový bod, že by si zapochybovala? Nikdy. Ja som jednoducho bola a to je zase tá vytrvalosť a to, prečo robím to, čo robím, že to je silné, hej? Že ja tým vlastne žijem. Takže nikdy som nemala pochybnosti, že končím. Možno prišla nejaká také, že keď už si vidieť, alebo si na nejakom tom výslní a si úspešná, tak prichádzajú aj samozrejme hejty alebo hejtery. A teraz vtedy je dôležité, možno vtedy na nejakú sekundu o sebe zapochybuješ, pretože ten daný človek ti dá niečo o sebe, o tebe vedieť, hej. Ale vyzdvihne možno tvoju pochybnosť. Hej, pochybnosť. A teraz je dôležité, ako ty ju spracuješ, ako s tým narábaš, s tým hejtom. A presne toto je dôležité, možno, že v sekunde zapochybuješ, ale v zápätí to dokážeš spracovať, hej. Že dôležité je sa na to pozerať, kto je ten človek, čo dosiahol. Či ťa ide hejtovať človek, ktorý už má niečo za sebou, má nejaké výsledky, ak to je nejaký bezvýznamný profil, ktorý sa skrýva jednoducho za niečím a chce ťa len podpichnúť, hej, tak to stráca u mňa jednoducho význam, hej. A ďalšia vec je, že okrem toho sa pozrieť na toho človeka, že on má vlastne kvázi so sebou možno nejaký problém a preto ten problém, ktorý v sebe dusí, tak dáva von na tie sociálne siete alebo vlastne urobí ti ten hejt potom. Luci, mňa by ešte zaujímalo, aké sú tvoje sny a ciele do budúcna? Tak ešte mám veľké sny a ciele, musím povedať, pretože si stále hovorím, že som ešte len na začiatku všetkého, aj po nejakých tých úspechov. A teraz napríklad ma čaká tento rok, idem tvoriť šperky pre Miss Europe Continental, čiže to je celosvetové, hej, ma oslovila vlastne táto Miss Europe Continental, táto spoločnosť, jedna marketérka, čiže tento rok ma čaká ísť do Talianska. Takže to sa veľmi teším, pretože toto už je ďalší taký veľký, krásny úspech. A ja, čo je môjim cieľom, je aj sa prepájať samozrejme aj s ďalšími tvorcami. A tým, že vlastne som na rodičovskom, ja stále idem na nejaký, možno len na také polovičné veci, hej, vždy si dám každý rok nejaký, že rok zletu, rok zviditeľňovania alebo rok niečoho. Takže pomenovávaš jednotlivé roky? Vždycky mám, áno, taký zámer a tým, že vlastne sa starám ešte o tú malinku, tak teraz som mala najbližšie tie 2-3 roky, som si dala také tie roky toho zviditeľňovania a dávam si vždy tie vízie, tie cieľa, sny. A mojím jedným, čo sa týka tvorby, je tvoriť aj pre nejaké také svetové, nejaké celebrity. Toto mám taký zámer, ale a kľudne aj pre slovenské by ma veľmi potešilo, keby som takto mohla tvoriť pre nejaké významné aj osobnosti. Takže keď to budete pozerať slovenské celebrity, osobnosti, tak nezabudnite na túto výzvu. Áno. Takže čo sa týka tvorby, a možno ešte vymyslieť nejakú ďalšiu, nejakú novú kolekciu, ale stále sa držím pri tejto Fusion Jewelry, pretože je to niečo jedinečné a osobité. No a určite mám za cieľ, čo sa týka zase prácu s tvorcami, ísť do takej tej automatizácie, do reklám, chcem ísť do e-mail marketingu, čo sa týka aj týchto vecí, hej. A chcem, čo môjim cieľom alebo snom je čo najviac tvorcov priviesť práve tam k tomu úspechu, hej, práve tam, kde oni to nevidia. Chcem im otvárať oči, že z tej hobby tvorby sa dá urobiť niečo veľkolepé. Chcem, aby si uvedomili, že
dá sa tou tvorbou živiť, hej? Že sa dá tvoriť ďalší zdroj príjem, aby sa mali lepšie, aby vlastne to svoje poslanie mohli začať žiť a mohli si takisto plniť ten svoj handmade sen. A toto chcem, aby si uvedomili, pretože veľa, asi 99% tvorcov je stále pri takejto tej hobby, hej, že a robím si to len niekde doma. Chcem dávať osvetu ďalej do sveta, či už na Slovensku alebo do zahraničia, aby vlastne pochopili, že to je ich poslanie a začali s tým niečo robiť. Začali sa napríklad vzdelávať, či už u mňa alebo niekde inde. Pretože bez toho vzdelávania, a takisto aj ja sa stále neustále vzdelávam, či už je to marketingu, alebo idem jednoducho s dobou, s tými technológiami. Je to nezbytné, by som povedala, alebo nutno sa vzdelávať a aby nezaspali jednoducho na Vavrínov, aby nebolo to tak, že len vytvorím a ostane to len u mňa doma, hej? Aby nevytvárali len na sklad a robili si tie skladové zásoby, ale začali ísť von s tou tvorbou. Hej? A toto je môjim zámerom, cieľom, čo najviac tvorcov doviesť z toho hobby k tomu poslaniu až cez to podnikanie, aby sa dokázali tou svojou tvorbou živiť vlastne. Ešte v tých cieľoch, že by som chcela robiť aj napríklad nejaké veľké také stretnutia pre tvorcov, aj nejaké také vzdelávacie programy, aj offlineové, hej, naživo, nejaké buď konferencie pre tvorcov, alebo nejaké také networkingy, pretože si myslím, že tu na Slovensku je toho málo ešte. Hej, aby sme sa aj týmto spôsobom dokázali prepájať, vzdelávať a práve ja hovorím, že v tej komunite je tá sila, nie v tom jedincovi. Ja takisto, keby som išla stále len sama za seba, tak ja hovorím, že sami nedosiahneme nič. Ale práve v tej komunite, v tom prepájaní a v tomto je tá sila. A my sa musíme učiť tej hodnote spolupráci. Toto je možno to, čomu až tak nie všetci rozumejú, že konkurencia neexistuje, ale presne naozaj tak. Spolupráca je hodnota, na ktorej sa dá budovať. A presne si mi to zobrala z úst, že podľa mňa konkurencia neexistuje. Keď si myslí, veľa tvorcov sa porovnáva a tá robí také a za toľko. Ale tá cena nie je o tom, koľko robí tá Anička z tej dediny alebo z toho mesta, hej, ale jednoducho ja hovorím, že každý si nájde toho svojho zákazníka, pretože ja prečo robím alebo učím aj vyrábať ženy tie šperky, hej, aby som im nemusela odovzdávať to svoje know-how. Prečo? Lebo by som veľa ľudí nastavených tak, že sú nastavení, no ja ti odovzdám svoje know-how a ty mi preberieš to, hej, tých svojich klientov, ale nie je to tak. Práve ja keď naučím niekoho tvoriť tie šperky, odovzdávam vlastne to poslanie ďalej. Odovzdávam tie tradície ďalej, hej. Odovzdávam tú svoju tvorbu, to remeslo ďalej. Chcem, aby to išlo ďalej jednoducho, aby to neostalo niekde jednoducho v tom strope. A tá, ktorá sa žena naučí napríklad na východe, ona zase má nejakú tú svoju inú komunitu, iných ľudí. Čiže tam, kde dosiahnem ja, nedosiahne ďalšia tvorkyňa a tam, kde dosiahne ona, nedosiahnem ja s tou svojou tvorbou. A môžeme byť lokálne, každý silný, každý podporovať tú svoju komunitu, presne tam sa zažiariť, tam inšpirovať. Áno. A vieš si predstaviť, že keby si toto dokázala v tých ľuďoch prebudiť a podporiť, tak by sa ako keby nakopla aj tá ekonomika v rámci slovenského národa? Že určite. My sme takí málo odvážni, že? Takí nepriebojní v tomto. Hej, určite. A ja som tiež ako nebola na začiatku, hej, ja som začínala od nuly. Čiže mne nikto nepomohol. To, čo som všetko vybudovala, tak som vlastne urobila sama svojim úsilím, svojou snahou, tou vytrvalosťou a vlastne konzistentnosťou každý deň. A jednoducho určite by sa tá ekonomika posunula, viacej by sa podporovala aj tá lokálna tvorba, viacej by sa možno prepájali tí ľudia, hej, a tak ďalej, tí tvorcovia. A v neposlednom rade vlastne ja vidím v tom veľký zmysel a veľkú hodnotu, hej. Čiže ja učím, chcem dávať to poslanie ďalej, aby jednoducho sa rozhodli proste začať s tou tvorbou niečo robiť. Aby to neostalo len doma, len na nejakom kolene, ale aby vlastne sa posúvali ďalej, pretože množstvo tvorcov, a ja som veľa žien, aj tvorcov mi píše, že som inšpiráciou pre mnohých a jednoducho, keď som to dokázala ja, tak to dokážu aj oni. Len treba začať niečo robiť, treba
výjsť z toho komfortu, treba začať sa vzdelávať a začať pre ňu niečo robiť viacej ako doteraz. A inými vlastne krokmi vlastne začnú byť aj iné tie výsledky samozrejme. No toto je úžasné. Naozaj si nám priniesla veľmi kreatívny vietor, okrem toho, že si priniesla aj krásne šperky. A my ti veľmi ďakujeme za tento výživný rozhovor. A ja ďakujem Lili za toto pozvanie, za tento rozhovor a verím, i keď jednej tvorkyni alebo jednej žene by pomohol tento rozhovor vniesť nejaké nové myšlienky, nový náboj. Áno, že sa rozhodnú aj oni, že chcú ísť jednoducho posunúť tú svoju tvorbu na ďalší level, tak budem vďačná. Ďakujeme, Ľudská. A tešíme sa, že si nás takto krásne inšpirovala. Ja si idem ešte poskúšať všetky Ľudskine šperky. Uvidíte ich na mne a myslím, že nielen vy si teraz doprajete svoj unikátny šperk na mieru. Just